Máme tu ďalší videotutoriál na Adobe Premiere a tentoraz sa zameráme na zvuk, tak poďme hneď na to. Takže naimportujeme si video na našu časovú os. Máme čiže existujúci setting. No ako vidíte, video má svoju zvukovú stopu, že keď chceme robiť niečo s ňou, tak si roztiahneme túto zvukovú stopu, ktorú máme. A keď označíme to video, tak tie kľúčovacie nástroje, ktoré máme tu na vlastne aj v Effect Control. Čiže môžeme to robiť buď priamo na časovej osi, alebo v položke Effect Control. Čiže keď si chceme tu na spraviť nejaký postupný nábeh toho videa, no, čiže povieme si, že odtiaľ to bude vlastne pôjde naplno, tu na to bude sa nabíhať, čiže zvolíme druhý a takto myškou vlastne unížime ten zvuk. Dobre, vrátime sa nazad. Je to 3 kroky. No a urobíme si to v položke Effect Control. Áno, čiže v položke Volume. Zase dáme prvý kľúčový bod a druhý ubereme. Vlastne tie decibely vidíte. Stalo sa nám to isté. Dobre, čo ale robiť, keď potrebujeme vlastne dať nie náš zvuk, ale podfarbiť to napríklad hudbou. Takže naimportujeme si nejaký zvukový súbor, ja to mám už tu na, a potiahneme ho zase myškou na našu časovú os. No, tak to, aby ste to lepšie videli. To si zväčšíme. No. Teraz samozrejme máme tam aj náš zvuk, aj zvukovú stopu, takže môže sa to medzi sebou byť, takže môžete ju nejako unížiť, ak chcete oba zvuky, alebo môžete stlačiť tu na ten mute a bude potlačená video stopa, zvuková stopa pri videu a budete tam mať len hudbu, alebo môžete chytiť a môžete ich vlastne oddeliť, čiže dáte unlink a vlastne zvukovú stopu dáte úplne preč. No, teraz si to dáme do tej prvej, nech nás to nemýli, a toto dvojklikom toto zavrieme, no a zase môžeme si tu naurobiť ten postupný nábeh. Postupný nábeh na tom videku, na tej zvukovej stope, hej, a pôjde nám to pekne. No, dobre, čiže toto máme. Teraz si sem dáme druhé videko, hej, napríklad tento vodopád. No a na tento vodopád chceme použiť iný zvuk, hej, čiže zase si ich oddelím, dám unlink, hej, zvukovú stopu dám preč. No a naimportujem si tam vlastne zvukový súbor, ja to preč. No, máme tu zvukovú stopu, sa nám vlastne to hudba zmení, ale nechceme, aby tam bol takýto sek vlastne. Tak si urobíme nejaký taký postupný nábeh, takú prelinačku aj na zvuku. Takže toto našu zvukovú stopu si dáme do audio stopy 2. No a teraz asi niekde v tejto položke si takto posunieme. Na prvej zvukovej stope dáme, tu nám bude mať tá zvuková stopa plný hlas a tu nám pôjde do, sa zmenší, uníži vlastne. No a to isté spravíme na druhom, čiže tu na to už pôjde normálne. A odtiaľ to bude taký postupný nábeh. Hej, videko, si teda dorovnáme zvukovú stopu s videom a máme vlastne takýto postupný nábeh na pesničkách, ktoré sme tam podfarbili. Samozrejme, treba dávať pozor na licencie, takže hľadajte si songy, ktoré majú nejaký no copyright, že bez licencie, alebo že song for video YouTube, alebo priamo môžete využiť knižnicu YouTube. Dobre, takže ďalšia vec, ktorá sa nám môže stať, že potrebujete vyrovnať pravý kanál s ľavým. Pozrite, nám úplne inakšie hra pravý kanál, ľavý kanál. Tak tu nám máme v týchto audio efektoch takú zaujímavú položku, že špeciál, a tu nám máme, že lift, fill left with right, čiže pravý kanál vyrovnať s ľavým, alebo naopak. Hej, takže môžeme vyrovnať aj jednu, aj druhú. No a budú nám hrať pekne. Hej.
a snažiť sa, aby vlastne toto tak do tých minus 12 to šlo, aby ste to nemali prebudené až niekde hore. No, ďalšia vec, ktorú vlastne v týchto efektoch môžete robiť, videl som tu nejaký equalizer, videl som tu potlačenie šumu, tu má denoise označenie, basy, stredy, výšky, je tu toho veľa, ak ten efekt chcete len nájsť, tak toto si dáte, že napríklad iba EQ, a toto vám skočí, že equalizer je basy, a viete si tu nájsť ten efekt, ktorý potrebujete. No. Ďalšia vec, ktorú ešte, keby ste takto mali, že viac zvukových stôp, tak toto v položke Window si viete otvoriť Audio Track Mixer, hej. A keď ho vlastne otvoríte, tu nás si viete tie jednotlivé audio stopy ešte zmixovať aj ako budete potrebovať. No, keby náhodou sa stalo, že budete sa potrebovať s tým zvukom ešte nejako špeciálne zaoberať, tak Premiera má ešte takú možnosť, že viete si toto všetko otvoriť v Adobe Audition. Pôjdete do Edit, Adobe Audition Clip, samozrejme musíte ho mať nainštalovaný a je to vlastne profesionálny nástroj, kde naozaj s tým zvukom už môžete robiť. Hej, toto napríklad si zapneme, že multitrack. No a tú našu prvú zvukovú stopu, hej, dáme sem. Našu druhú zvukovú stopu dáme tuna. A tuna už môžete tie nábehy, vidíte, robiť priamy alebo nejaký taký špeciálny. Hej, takisto je tu kopu efektov, ktoré môžete porobiť, takže môžete vyskúšať, môžete sa s tým pobaviť, ak vás toto špeciálne zaujíma. No, potom to stačí vlastne zavrieť, dať, že uložiť aj a premiér a vám to automaticky toto budete mať naimportované. No, čo ešte, tak neviem, keby sa vám treba zdalo, že ten zvuk je malý, tak nízky, teda ako slabo ho počuť, hej, lebo môžete mať kameru niekde ďalej. Samozrejme, položke decibely viete až do 15 decibelov zvýšiť. Ale keby predsa, takedy nestačilo, hej, tak samozrejme máte možnosť, že vyvoláte ponuku, tu na je Audio Grain a tu na ešte mu viete pridať, hej, koľko budete potrebovať. Toto myslím neobmedzenie, hej, len potom to už bude určite prebudené, takže na to pozor. No, tak to by bolo asi, čo sa týka zvuku, všetko. Nič ma teda nenapadá, dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové. Skúšajte, trénujte, takže teším sa na vás pri ďalšom videu. Čau, čau.